Hlavným cieľom pracovného stretnutia Združenia miest a obcí Hornej Nitry bolo informovať štatutárov samospráv o tom, čo ich v najbližšej budúcnosti čaká v súvislosti s transformáciou regiónu. Akčný plán Hornej Nitry, na ktorom sa intenzívne pracovalo, bol schválený vládou Slovenskej republiky, bol odprezentovaný aj v Bruseli a z toho vzýšli nejaké úlohy aj pre nás, ale aj ktoré vyplývali z toho akčného plánu. A práve skupina Jaspers, ktorá pracuje pre Európsku komisiu, vypracovala materiál, v ktorom sa pojednávalo hlavne, čo bude po roku 2023, keď sa skončí činnosť, alebo tá podpora slovenských elektrární a baníctva ako takého. Takže po pracovnej porade, ktorá bola v druhej polovici augusta v Prievidzi, sme sa rozhodli, že musíme aj starostov a primátorov teda zapojiť do tohto procesu intenzívnejšie, aby mali tie informácie, ako sa hovorí, z prvej ruky. Pozvanie na pracovné stretnutie prijali okrem takmer 40 zástupcov samospráv, aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, zástupcovia slovenských elektrární a hornonitrianských baní Prievidza. Ktorí nám predstavia svoje projekty, svoje zámery, ako by chceli do budúcna riešiť problém vykurovania či už mesta Prievidza, mesta Nováky, ale aj obce Zemianske Kostolany. A druhý problém, ktorý vnímame a veľmi citlivo, pretože odpadové hospodárstvo na našom území a v našom regióne je problém, ktorý nás začína dobiehať a my sa musíme pripraviť na to, ako budeme odpad likvidovať a ako sa s týmto problémom vysporiadame aj na Hornej Nitre. Pre nich je to samozrejme novinka pre starostov, lebo my sme už takúto odbornú tému mali v Prievidzi, kde boli aj zástupcovia Jaspersu. My sme prezentovali náš technický výstup, ktorý podporil aj európsky poradcovia. Dneska vlastne my už vážne rokujeme so slovenskými elektrárňami tak, aby sme boli ako vážni spolupracovatelia v tejto oblasti, lebo oni majú tiež svoje názory na to a samozrejme vystupí. Takže berem to tak, že pre starostu je to síce novinka, kde dostanú nejaké prvotné informácie, ale čo sa týka nás, sú to rozbehnuté veci. TSK má pripravené prvé projekty, ktoré by mali napomôcť hladkému priebehu plnenia akčného plánu. Je to projekt cez operačný program Efektívna verejná správa, kde chceme vytvoriť tu jedno také pracovisko, kde by boli zamestnaní ľudia tu z Hornej Nitry, žiadateľ by bol Trenčiansky samosprávny kraj. Jednak by sme tam tvorili komunikačnú stratégiu, komunikovať s ľuďmi a potom by tam boli zamestnaní ľudia cez tento projekt platený, ktorí by komunikovali ten akčný plán, tie kroky, čo sa tu má urobiť, akým spôsobom sa má robiť. Čiže tento projekt máme podať teraz do 30. septembra. Je to riadiacim orgánom ministerstva vnútra. Druhým projektom, ktorý by mohol byť schválený do konca tohto roka, je národný projekt rekvalifikácií. Žiadateľom bude TSK a partnermi 4 dotknuté mesta a Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Jedná sa o to, aby sme tým baníkom, ktorí sa chcú ešte rekvalifikovať, aby sme im cez tento projekt rekvalifikácií ponúkli nové pracovné miesta, aby sa na 6 mesiacov vlastne zaškolili pre tú ktorú firmu. Naďalej počas tých 6 mesiacov, keď sa budú rekvalifikovať, budú dostávať plnú mzdu za to miesto, ktoré v bani mali. Cez tento projekt by mali byť financovaní aj tútori, ktorých úlohou bude pomôcť baníkom nájsť prácu, ktorá im bude vyhovovať. Cieľom je, aby sa čo najmenej baníkov zapísalo na úrade práce do evidencie uchádzačov o zamestnanie. Ďalším takým krokom, ktorý vyplýva z akčného plánu, je zmena legislatívy, ktorá by mala pomôcť baníkom, ktorí sa neuplatia na trhu práce, a my sme predložili spoločne s mojimi kolegami taký úplne nový zákon o kompenzačnom príspevku baníkom. Je to poslanecký návrh odkonzultovaný s ministerstvom financií, s ministerstvom hospodárstva aj s ministerstvom práce, kde teda tí baníci, ktorí odrobili pod zemi určité obdobie, určité roky, tak budú mať nárok, ak si vyberú túto cestu, nárok na kompenzačný príspevok, ktorý u tých najviac pracujúcich, čiže tí, ktorí odpracovali v podzemí viac ako 30 rokov, môžu dostať ten príspevok mesačný až viac ako 800 eur. Pretože v prvom rade sa musíme postarať o týchto ľudí, o tých baníkov, ktorí z dôvodu útlmu ťažby v tejto bani prídu o prácu. Čiže toto sú také veci, o ktorých chcem aj ja informovať dnes starostov a primátorov regiónu Horná Nitra.